Toto sú typy z My Bottle na fľaše, ktoré sa hodia pre škôlkárov a do škôlky. Výhodou Fresku je, že v balení máte hneď dva vrchnačiky, jeden je skrutkovací a druhý je so vyklápateľnou slamkou. Dieťatko si tú slamku vie úplne jednoducho vyklopiť. Časťou balenia aj čistiaca kefka na slamku a výber máte z dvoch veľkostí, a to 350 a 500 ml. Druhou značkou, ktorú vám chceme predstaviť, je značka Thermos. Je to veľmi kvalitná termoska, ktorú používame aj my a sme s ňou veľmi spokojní. Výhodou je, že má hygienicky uzatvárateľné viečko, takže slamka neprichádza do kontaktu s ničím. Dieťatko si jednoduchým stlačením viečko vie otvoriť a môže piť. Čo výhodou tejto značky je aj, že má náhradné diely, to znamená, že keď uvidíte, že vaša slamka na ústok je už opotrebovaný, jednoducho si objednáte nový. Má takisto vakuovú izoláciu, takže skvelé udržiava teplotu. Máte na výber z dvoch veľkostí, 355 ml alebo 470. Poslednou značkou tohto dielu je značka Camelback. Takisto má vyklapaciu slamku, pri ktorej vám nehrozí, že by sa vám nápoj vylial, pretože má slamku s membránou proti rozliatiu. A výber máte z dvoch variantov, plastového alebo nerezového, ktorý je termo, ale pozor, len na studené nápoje. Všetky fľaše a aj náhradné diely nájdete u nás na mybottle.sk alebo .cz. A pre viac takýchto tipov nezabudnite sledovať náš profil.